Tak toto je spolitizovaná banda, títo židáci. Žilinská synagoga, kultúrny štrajk, protesty, rok 68, držme spolu, podobné kraviny. Proste to sú presne tie plagáty, ktoré boli aj na protestoch proti Ficovi. Takže to je politická agenda, táto židovská synagoga. A na starosti aj tento projekt PNS má na starosti Adamov. Niekto má aj projekt Nová synagoga Žilina, ale aj stanicu Zahriečie, tú ich kultúru. Ľudia, čo majú ľavé ruky, hovno vedia robiť. No a toto je ten ich projekt 68. Somári. Situácia v Košiciach, slovník ruského jazyka a podobné. Nikoho to nezaujíma, len týchto bláznov šibnutých. Celé PSK, celá synagoga.